si mapu. Dobre, počkaj. Dám si... Kamo, my sme pri mori, vieš čo to znamená? Že my môžeme Delfíni. hľadať v poklade. Aj v delfínov. Hej no. Aj poklady hľadám, no to je lepšie. Dobre, idú za tebou. Za mnou tu mám stromy. Dobre. Uí. Musíme sa takto vytvoriť na tej mape dom, že by sme vedeli sa vrátiť vždy ku domu. No, to je pravda. Tam asi na tom ostrove, na našom spavne si budeme robiť dom, nie? Tam nie je žiadne miesto. Ako môže byť vo vzduchu. To nemôže. No, delfín mi pomôže. Juchu, ďakujem, Ľudia, delfín. keby ste sa pýtali, prečo mám také divné meno, neriešte. No koment. Núbko. 338. No, Ja mám... Jaké meno? Ja som zabudol. No, DBB6767. Mňa si zajtra opravím, ako... No, pokúsim sa opraviť Minecraft, aby som mohol sa pripojiť na Hypixel. A tam budeme tiež natáčať. To je tiež super, ne? Koľko si stromov vyťažil? Zatiaľ iba tretí ťažím. A z rukou ešte. Ježiši, ty si Mám nenormálny. drevo, aj na dom. No, ako... Môžeš. Keby sme tam chceli robiť toto biele. Perfish. Čo tam je? Perfish. Tam je toto... Hej. Čo je to česté? Počkaj, nemyslím si. Ja To je, neviem toto. vidíš, Perfish. Toto som videl. Ale tam není nič, tam ja som si myslel, že tam je ešte toto podvodné kráľovstvo, či čo. Ja. Ale to len tak svieti, no. Dobre, asi si Ja už urobíme. teď takú nenaťažím všetky stromy. Asi budeme musieť robiť stromovú farbu. No, tam neviem, či už zničený. Nie, tam ešte nie je zničený. Vidím sapling. Ja mám už seba sapling tiež. Super. Ja nezbieram sapling, potom musíme počkať, kým tie listy zrastú. Nenič ich, počkáme, kým zrastú. Alebo vieš čo, nepočkáme, kým zničíme ich rukami. A ideme tu na kde. Ideme skúmať svet. No, ja by som skôr ešte si porobil viac vecí, no. A A tam je lúka, do A riti. ľudia, keby ste sa pýtali, my nie sme žiadni slabóci, my hráme na hardcore. Áno, môžete sa rovno pozrieť, ja tu mám hard, žiadny peaceful, žiadny easy, žiadny normal, proste hard. Áno, tak bude hard, to neviem, či dáme, ale dáme to. Áno, Ľudia- možno ďalšie video bude s mojim bratrom. Prosím, dajte like, nech tu nebude. Zažijete. A budú tu vraždy. No to... Nechcete vidieť, jak budem kričať. No, niekto hej, lebo bude to pre srať, ale... Mňa to fakt nebaví po ňom kričať. Čo po ňom kričíš? Ty si tady. Lebo je to bez mozog. Čo? Snap. To sa môže vystrihnúť z videa. Alebo nie. Nevystrihneme to? Ja neviem, asi nie. Dobre. Koľko minút už natáčame? 4 minúty natáčame. A to je ešte v pohode. No je to v pohode. Kamo, myslíš, že mu stačí dreva? Ja neviem. Koľko? Poď sa na moje drevo. Ty vole! Ty Ty vole! Však potom naťažíme, aj to ma nenapadlo. Snap me, please. Musíme šetriť dreva. Nie. No tak fajn. Nemám už 5 saplingov. Ja mám zatiaľ 3. Vlastne tu už je crafting, no? Ešte som ho išiel. Ja teraz... David, ja som teraz v craftingu, ja idem craftiť crafting. Vycraftujem mi jeden kamenný pickaxe. Dobre, no. Vyhoď ho. Začím. Vyhoď ho. Robím. Vyhoď ho. Máš. Čo ja robím? Vyhodil si ho.
Ešte pickaxe mi treba. No, nie pickaxe už mám, nechyba Ideme sekera. preskúmať mapu troška. Získajme si, fúkame na výzbroj a ideme preskúmať mapu. Možno. Ja si ešte dám pár ďalších vecí. Idem skúšiť preskúmať mapu. Iba pár. Dobre. Nech sa dobre. Ja už som si urobil aj loďku pre istotu. Pripravený na všetko. Ja tu asi budem na ostrove a ty ideš tam. Dobre, tam je ďalší ostrov. Tam budeme asi bývať. Dobre. Ja tu zbieram zatiaľ sapwingy alebo tam. Delfíny, že mi dajú speed. Nice. Ale nebudem taký prekvapený. Čo? Kde muhujem. Ťažíš vo vode? Ideš ťažiť vo. Áno, idem ťažiť. Dobre. Ideš? Au. Železo tu aj tiež. Fo. A kam moc sa nevyťažím. To musíš byť, no. Radšej ti neporadím, ako to máš ťažiť pod vodou. Možno fanúšici ti pomôžu. Fanúšici. Ja viem, že musím sa zakopať a potom to budem ťažiť. No hej. Nie, ja som to myslel úplne inak, Ja. ale dobre. No, nech to máš podľa seba, no. Povedz. Dobre, tak vieš, jak si pod vodou a máš tam také dve tlačítka dole. A keď budeš držať toto dole, tlačítko, keď si pod vodou, ja to ukážem fanúšikom, tak pôjdeš rýchlejšie dole. A keď budeš na dne, no, Ja sem viem, to že máš to táto, a keď budeš na dne, tak to budeš rýchlejšie kopať. Aha. A tam nie je žiadne dno. Ako to myslíš? Tak si tam Tam položíš... je na trojžuvec, ja som na trojžuvec. Spík, ak som ho chce zabiť. A s čím iným? Oh, snap. Šťastie, že máme skip inventory. Ja to budem nazad. A nechceš radšej kamenný kromp? Nie kromp, ale meč? No, to mi skoro hovorí, že som mŕtvý. Ňam. Mám zatiaľ iba 3 normálne sapwingy a 2 birch, no. Ja mám tých 5 normálnych sapwingov. No, to je dobrá. Vyťažím ten... Nice, ďalší sapwing. Mám 3 sapwingy. 3. No už mám 4. Viac toho brč. Brezového, nie? Brezové. Kam Tam spadlo ďalší. No, pozri sa, na koľkých blokoch my sme. No. No, ty si trochu ďalej, no. Ťažím. Uistia? Nie. Nechápam, prečo Nejaké ťažím. kamoč sú dvaja bez trojžubca, ja chcem toho so trojžubcom. Ty vieš, že si umrel? Nie, ja som ešte neumrel, ale asi umrem. Zás. S Bohom. Neumrem. Umrem. Nemôžeš byť dolu pod vodou. Ja sa tam doleď. Nie, opovážiš sa. Ja potom ťa kiknem. Normálne ti dám ban. Jak sa tam mám dostať? Slovenský a zdravo. A ma tam dostania. Hotovo. Pa. Už je za chvíľu noc a nemáme vonu na... Postele. No. Bum. Au. Okay. Ja mám iba jablko ako. To je všetko, čo mám. Čo? Dobre. Už natáčame 9 minút. Prečo som použil... No, dobre. Ideme. Nedáme deň, žiaden deň nebude sa dávať. Čo kámo, hapa kámo. Ahoj.
Snapka, madam, už sú traja zombici. Modní. Snap, tam sú ďalší dvaja. Ja som hneď na tebou. Kamo, nie, že mi vyžereš toho, že to je zubcom. Tu sú hore zombici. A majú meč? Ironový jeden. Kde? Tam! Snap. Ja ho rozbijem. V krompaču. Nie, že mi kamenný. nie, že ho vyžereš. Žiadny meč. XPčka. No, XPčka, kde Ja sú? skôr to XPčka. Máme helmu. Z čoho? Shane helmet. Ja to chain. No hej, Shane, alebo tak. Ja som počul Shane, že si povedal. A to je jedno, no. Au, buchol som sa. Au. Hlupý zombík. Hore les. Jak môžeš uviesť po vode? Neviem. Ja ti by som dal deň. Žiadne ní sa nebudú dávať. Nebudeme hackovať. Práve sa predo mnou spavnú zombík. Au. Ňam. Ja tu ne ten so strojúcom. Zabij ho. Kamo, ty mi ho vyžeráš. Prečo? Portni sa na mňa. Iba portovať, ja není, dobrá? Čo to tam je? Kamo! Čo, kde? To je potopená loď? Kamo, tam nájdeš dobré veci. Nie, to je džura. Bohom. S Bohom. Majte sa dobré. Áno, musím ísť na neho, Dávid, keby sa pýtal. Na koho? Na toho zo strojúca. Sa nedá dať. Kamo, ja ho chcem zabiť. Ahoj. Ja som tam nechal loďku, to je najhoršie. Snad sa potom, že ty tam si pri tom ostrove, že by som zabil už konec. Dobrý. Vybuchne. David, meč mi vykraftí, hej, štolnový. Nie. Ja už nemám iba 500. Aspoň taký máš. Nechcem. Ja chcem si urobiť 5, musím si ho naťažiť sám. Pra ty ich zabíjaš kropáčov. Či mi nech mám zabíjať, keď ty tam ťažíš kameň a nevykraftíš na blbý meč. Pau. No poď. Nie tu niekto stroj zubcom. Tu strája zombici bez stroj. No tam je ich 6 asi. A toho strojbu som mi necháš. Tam nič nevidí. Kamo, už sa tu tak dlho kopem, no konečne nejaký stôl. Fakt? Stačí mi 2, idem hore. Dobrá, si pojem na tam ostrov, kde sme mali. A nie, že mi vyzerieš toho trojúbcom. Nie, ja idem hned. Keď sa tak okrne zabíja ten trúž bez nemá. Si tak na ňom závislý. Tak čo chcem mať aspoň nejakú normálnu vec, keď ty už máš čejnovú helmu. No, je to slabá helma. No, aspoň nejakú jednu žiadnu. Už snap na mne ide creeper. Snap, ja mám lúk. Som ho preskakoval. Považí sa buchnúť. Počkej, dá sa mi to, či to je tá loď? Loď! Yes! Tu mi, neportuj sa. No tak Kdyby si mi ako chcel vyletil. A keď tak sa máš akože potom, že by to diváci videli. No, dobré. Ale nie, že mi z toho nedačo vyžiadaš. Dobre. No musíš trošku hlasnejšie Ja nemám žiaden kyslík. Si beriem iba veci a idem sa dať. Tak toto urob. Jak to robím? Je po mne. Bom. Čau.
Co tu jeszcze popozerám, či tu niečo není. Rýchlo sa na mňa portni. Dobre. Hej, je tu niečo. Tam mi to nechaj. Ne? Tamto. Tam máš enčanú leginy. Protection 2. No to... Už sa nemusíš ani portovať, už tu nič. Je tu Česka. Tu som celé vyletil. Nie, ale tu je treasure. Tu sú mapy. Aha, tak rýchlo ber hore. Beri hore a poď na ostrov. Poďme sa. Prečo? Ja doplavím. Tak sa tak poď za mnou. A tam Kde si? No. Aha, tam si. ideme tú mapu vyletiť. Kamo? No ideme tú mapu nájsť tu, ten poklad. Hej, tu nájdeme poklad. Ale kámo, teraz to nenájdeme, lebo teraz ponájdu zombíci. Koľko zombíkov? No však sa poď že tu nenájdeme. Je tu moje. Chudák. Na tom ostrove traja zombíci. No. Hodím, tak ho na mňa pinkáš. Prepáč. Mapu mi hod. Mapu. To je treasure. Mapu chcú. Mapu mi hod. Ne, ja. Tak ja som ten poklad našiel, že mi nic sama nevylutí. Ale ja pôjdeš za Som ho mnou. vylutil. Ale prosím, ja chcem Nie. nájsť ten poklad. Nedaj mapu. Poď za mňou. Nie. A potom si to môžeš celé nechať. No čakaj. Už sme tam za chvíľu. To mi fakt chceš povedať, že je ten poklad na tom ostrove, kde som ja celý čas hlavou toho zombíka s trojžupcom? Bože. Ja som presne na tom ostrove dole, je zombík so strojžupcom. Super, máme všetko. Je tu pavúka? David, mne sem daj nezdržuje hátu, mne to vôbec neobýva hangarbar, keď tu celý čas sprintujem. No, lebo sme už párkrát umreli. Aha, vlastne. Počkaj. No kde to je? Sem to je. Počkaj, ja mám zlato, tady kraftím jednu zlatú lopatu. Musíme tu strčiť creeper. Kamo, ja som vyťažil crafting, on stále je. David. Už mizol. Kde je? Tu na? Kamo, v meste ako stojí, dajte na ňo. Dobre. Jo, kamo, keby si hodil to ovývnutie. Nice. Šipy mám a XPčka. No kde to je? Počkaj. Už viem, kde to je. To je potým. Sem. Počkaj, nám treba už krompače. What? X. Ja asi na ňom stojím. Počkaj, sem. Čo robíš? Nikol? Čo? Nič no. Že si ho podkopal. No kde je ten poklad? Z tej mapu, čakaj, tu držím mapu do druhej ruky. Tu mám pát. Tak obdole. Čakaj, stojíš rovno na ňom. No možno. Ako to nemôže byť? Choď tam dole kopať, ja idem tu na dole kopať. Skôr. Tam potom dole nebude nič vinné, treba tam čakať. Ale tu by nemalo byť ešte tak hlboko. To vôbec by nemalo byť hlboko. Tu v tých 4 blokov by to malo byť. Našiel som to. Ukáž.
Necajme od toho podhonu koverda. No, je tu diamant. Si povedal, že mi to necháš vylutiť. Ja si zoberám len toto dve veci. A ešte tú Čo knižku. si zobral? Toto je 3 veci. Toto všetko si môžeš nechať. Aha, tam si oasa. Takže budeme mať také istovať. No, ne. A to by som si... Len ty budeš mať diamant. Ale tu už máš černú hedmu a ja mám vlastne Protection 2 bodky. Kalhotky. Aha, ja mám kalhotky. Protection 2. Však ja Takže viem. neboj. Takže sme našli treasure. Čo je toto? Wow. Mám 0. Kamo, my tu došla, nemáme jeden normálny ostrov. No dobre, ja idem dole. Už sa idem pomôcť tomu žumikovi. Keď ho nájdem. Pomôžem ti. A keď ma nezabije zas. Vidím ho. Je tu. PvP bolo. Hore ide jeho úd. Nespadol z neho trojzubec. Ale čo mám všetko v ruke? Má iba trojzubec v ruke? Či nemal dačo v druhej ruke? Pozorne nič. Nemusí niekedy. Môžeš spadnúť, niekedy nie. Ale ja som našiel takého toho, ktorý mal v ruke trojzubec. Však aj ja. A v ruke mal túto takú mušľu. Aha, ja som našiel iba toho, ktorý mal iba trojzubec. Šiel som tohto. Takže to ešte taký jeden. No, to je pravda. Musím ísť na tých šnúč. Keď nezdrhol. Ja sa musím rýchlo nadýchnúť. Dobre. Wow. Mne by už challenge hunting dosť. Nie. No tak to z nášho starého sveta. Ľudia, keby ste chceli, tak v ďalšom diele vám môžeme ukázať náš starý svet, čo sme všetko vybudovali bez hackov. Už tu hráme 22 minút. Asi to už končíme, ne? Budeme trocha vo skríne. No, budeme aj hrať trochu vo skríne. Asi to ukončíme. To sú 3 zombici. Chcete povedať s Bohom? Dobre, tak asi nie. A my asi to ukončíme na ostrove a budeme hrať aj off screenu. A potom sa môžeme... Nemyslíte, že budeme hackovať? Nebudeme. Nie sme takí blbí ako. To je asi všetko, no. Pre tento diel. To je proste let's play, ako. No. Ty máme let's play. Musí to byť viac častí, nemôžeš to byť jedna časť. No áno, nebojte sa, možno zajtra vyjde nová časť. Ale no, môžeme to asi ukončiť. Chcem ešte na oca, idem po ňu. Začal ukončiť diel. Idem na ťa. Dobre. Tak nepôjdeš ku mne ukončiť diel? Počkaj, ja ešte zabijem jedno prasa a tam sa nám... Toto nechaj, toto druhé výraz, že by sme potom z neho dostali mäso. Napad tu ku mne, nie? Takže končíme s videom, tak čauko. Čaute. Čau.